Toto je náš satelit, na ktorom sme robili posledných 6 mesiacov. Od prvého prototypu až po tento finálny kúsok. A možno rozmýšľaš, ako to s ním vlastne dopadlo. Celé to bola súťaž, kde našou úlohou bolo postaviť satelit veľkosti plechovky, ktorý počas letu vykoná nejakú misiu. Ten náš si mal nafúknuť kolieska a po pristati jazdiť ako malé autičko. Lenže kolesa sa netočili, ovládanie zlyhávalo a finále malo byť už na druhý deň. Tak sme sa posilnili a v dielni LabCafe ho celú noc oživovali. Ledva sme ráno na letisko prišli a ešte tam ho do poslednej chvíle programovali. Museli kvôli nám posunúť štart o hodinu, no napokon sme satelit naložili do dronu a ten ho vyniesol do výšky 1 kilometra. My sme dole už len sledovali obrazovku. A nič, komunikácia sa stratila. No údaje a video spádu by sa mali ukladať aj v satelite. Do toho sme cez ďalekohľad videli, že sa padák vôbec neotvoril a že celý satelit padá príliš rýchlo. Bežali sme ho hľadať pomedzi občasné pristávanie lietadiel bez GPS iba tak krížom cez kriaky, až sme napokon uvideli jeho žltý padák. Na naše veľké prekvapenie satelit prežil úplne nepoškodený. Ale na SD karte nebolo nič. Ani dáta, ani video, takže sme mohli prezentovať len to, že je stále v jednom kuse. Ak chceš vedieť, ako mal celý príbeh vyzerať, keby to bol sen a nie nočná môra, sleduj nás.